Jakub, hovor. Čau. Jakub, Nevolám se Jakub a po druhé, prosím tě, nehovor mi žádnými jménami, hovor kamen. Takže, nazdar bazar, tady je Jerry Not Found a Paťko. čus. A jak jsem hovoril v minulém videu, kde jsem byl, já nejsem ani jeden z těch jmenovaných, co jsem byl. Prostě moje jméno, jak jsem už hovoril, jak je moje jméně, není známé. Takže Jerry Not Found, chápeš? Ano. Jerry není k nalezení. No. Co, my máme asi opravit to auto. Co? Musíme najít kolesa. Found, no. A keby ste... musím najít mužské Počkaj. nějaké- A keby ste chceli ďalšie videá z tohoto, tak mi zavoláte a číslo 0917844003 a ja sa vám ozvem, že kedy natočíme ďalšie video. Jakub, teraz ty hovor. Já mám bloxikolu. Daj mi bloxikolu. Tady pojď sem. Tady. Vidíš, a takto se můžu zabít bloxikolu. Mám. Vypil. Ale kde najdeme vládce bloxikoly? Nevím. Já vypnem rádio, mi to štve. Aj mňa. Vypil? Ano. Ura. Jak se otevírá ladnička? Počkaj. Mne nejde tež otevřít. Hej, ta týpka tady prostě všechno robí za nás. My se tady prostě zabavujeme tím, že pijeme bloxikolu. Ona našla 2 kolesa. Kúkaj, čo robím. Ale Kúku. kde našla ty kolesa? Ja tady sedím, ahoj. A já si jdem sadnout. Koronavirus. Ja chcem řídit. A já chcem řídit. Ne ja. Hej. To nedá. To nedá. Abo ja budem sedět. Hej. Já jsem tady vedle řidiča. No musíme najít ještě 2 nějaké věci. A to sú Ale já nevím jak. to sú kolesa, to nevieš. To ukazuje taky bílé bodky. Já k nim jdem. Posledné koleso, já jdem k poslednému kolesu. To je vnitř nějaké budovy. Skapatej. Mám posledné koleso. Super. Rýchlo. Nasedni. Lebo odjede ťa. Jdem. Ale já ještě existuje jen ty žensko jedna zblážená. Ahoj. Čus. Nazdar. Jed. Kam jede tá typkina? Já nevím. Možná to ani ona neřídí a řídí to nějaká síla Robloxu. Kam jede ty... Kam jedeš ty Magora? Ja sa Já bojím. jsem smadný a já chcem bloxikolu, já jsem smedný. Sak máš v ruke. Nemám. Okay. Ja mám jednu polku. Ja mám jednu paličku. Ja mám jednu paličku. Já mám polku smednosti. Ja som zomrel. Jsme u nějakého baráčku. Já rychle se jeden kuchyň, či to nemám nějakou bloxikolu. Ja som zomrel. Co? Já potřebujem bloxikolu. Ja som zomrel. Halo, daj mi nějakou bloxikolu. Potřebujem bloxikolu. Haha, ujedem. Ty si odjel? Já nevím, či jsem
Ja neviem, či sa ju zobral, alebo nezobral. Ja som zomrel. Ja som v lobby. Asi ja za chvíľku pôjdem do lobby, pretože mám hrozne málo smednosti. A ja som, ale to není fér, že keď si smení, že vypadneš z auta. Keď si smedný, nevypadne z auta. Ale ja som vypadol. Tak to asi, lebo si skočil. Ja som neskočil, ani som na nič neklikal. Lobby. Jak sa vyskakuje z toho auta? Nevím. Dobre, ja som venku. Tady nejaká krychla. Drevená. Mňa niečo zabilo. Nejaká blbosť zabila. Co máte, už si v lobby? Áno, som v lobby, mne niečo zabilo. A nehovor mi Matej, pretože Matej nesem. Dobre. A viete co, radši si zahrajeme nejakú inú hru lidi. Pretože táto je až nejaká moc divná. Takže toto video skončíme skôrej. Áno, ale nebojte sa, kvôli tomuto, že to bolo tak divné video. Áno. Nie, Ale keby ste vedeli, tak sa nesťažujte, viete, to bolo divné. Ja som vypadol z auta a tento plus natočíme ešte jedno video. A proč ešte jedno? Nemôžeme iba jedno? Iba jedno natočiť, jediné. Poviem ti, že môj bratranec Dadioneo, on prestával točiť, lebo je mu to na nic. A lajky sú na nic. Víš o tom. Ne, pretože Jak 13? aby ste začali dávať. Budeme 13 rokov, aby ste YouTube začal dávať YouTube money. YouTube money to jak? To lajkami. Alebo zdieľanie, alebo odhľadnutiemi. Takže napojme sa na Viki. Ja som... Skončil to video? Ne, ešte som neskončil, idem sa napojiť na Viki. Nech to je aspoň 10 000 dlhé. Nech sa nesťažujú, že... Nech sa nesťažujú... Celú hodinu, to bude celohodinový stream, celohodinové video. Ja idem nájsť Vikim barák. Tady je barák.
podľa mňa ona volá s niekým. Ja zvem na barák. Čo? Jaké vtipné meno. Čo? Nič. Hledám jej meno. Teda barák hľadám. Jej meno je Kovačičová 8. Mám to. Našiel som to. Zvoním, ale nechce otvoriť. Ale vieš co? Ja si tam dostanem. A jak? Keď si zeberieš spacák a dáš to takto, Jaj! takto, Prosím, to nepoveda. vyskočil len tam. Počkaj, ale daj mi ten spacák tvoj sem. Nechaj, ja môžem cez to. Tak. Hop. Voláš sa tam pacáku. Spacáku. Ale takto nepotrebujem inak, aby som položil. Potrebujem, aby som... Takto? Ne, inak. Musí byť tým poštárom, musí byť vpredu. On si zrušil balák. Áno. Dúfam, že nám nezavolá. Matej, ty nechceš, aj nám zavolala. Ja nesem Matej. Teda, Jakub, ty nechceš. Teda, kamo, ty Ani nechceš. nechcem, ani Jakub. Dobre. Ty kamo, nechceš, aby nám zavolala. Ja nechcem. Ale kde si urobila ďalší barák, alebo sa odpojila? Počkaj, kúknem sa na barák. Hledám. Už ja sa kúknem, či je vôbec na serveru. Dobre, tak sa kúkni. Není, ona sa odpojila. Á, škoda. Kde si? Ten týpek si odpalil auto. Povol, mňa ukradol. To je kto? Nejaká Clarisa. Jakub, náňaťa Králisa, uteč. Kamo, náňaťa Králisa, uteč. Kde si? Drhám. Ďakaj a spravme si barák. Niekde hore sem pod. Kde je Clarisa? Ja mám krásnu zbraň, na ktorú by som rád. Bum. Poď rýchlo hore, tu nás nenajdu. Ale to není tvoj barák, to nevadí. Máš sprajný barák, po rýchlo hore. Ja som sa niekomu vlúpal. Nevlúpaj sa, teleportni sa na môj... Hrozne veľa peniaz. Ukradni peníze a rýchlo sa vrať ke mne do baráku. On ma banul. No tak do môjho baráku. Ja mám číslo baráku 23. Čus. Takže tady, jak mi dal ten týpek plán, by som to vlezel. Počkaj, dám ti... Stoj, dám ti roommate. Máš? Máš roommate. Máš roommate, doteví si. Poď už. Ten spacák, Ja ho chcem odstrániť. ten spacák prosím dať aj preč. Ja ho dám na záhradu. Dobre. Mám rád sprechovaní. Kto tu prebehol? Čau, Kubi.
Kubo, poď hrať Roblox. Na Robloxe na mojom počítači. A tam mám Majka školu. Plnou YouTube, ja si pustím YouTube. Postavím Majka školu. Plnou YouTuberu, ten blbosti to. No. Ja zatiaľ idem robiť svačinu. Hľadám nejaký lepší song. Počkaj, Nindo. Dneska zahodíme Egas to je blbosť znova. Idem si lehnúť. Rozpílie, to je blbosť ďalšia. Co, Kubo? Hledáš? Banku kúp. Milión. Co chceš? Banku. Ja nechcem. Vykup. A prečo mi furt hovoríš nejakými divnými menami, ktoré ani nie sú moje? A teraz Roblox ani nechcem, aby si hovoril moje. Sorry. Kamo, kúp banku. Kamo, kúp banku. Máme veľa peniaz. A viete sa? Paťo, ja im poviem svoje pravé meno. Dobre. Tadadá, ja som Tobias. Moje meno je Tobias. Áno. Tobias, kúp banku. Alebo Tobias pod hrať fotbal. To je výtah. A sa chci dole do výtahu. Ty dole, ja som dole. Ty úplne dole. Tobias. A ja môžem byť ešte viacej dole. To si nevedel, tady je ten fotbal, Tobias. Aha, ale to není fotbal, to je ona, to je ten To je toto házaj míč. basketbal. To je basketbal. Áno. A víš, že ty môžeš ísť ešte nižšie? Yes, dal si to strike. Co to je, neviem, jak to volá. Do pomeno backboard. Proč si pomenoval to, že backboard? Nie to... Ale prečo keď to tam hádžem, tak to tam dáva nejaké mená. Ja, Time, backboard, rim. aj mne to tu dáva. A sa backboard není ani meno. Neskoro! A jak si to dal preč? Tak, ja ho nechcem rád. Ani ja sa na to vyserám. Tobias, dej si, poďme sa kúpať. Ja sa nechcem ísť kúpať. Dej si, hovor. Som v tvojho hore. Čo? Tobias, ideme sa kúpať a rýchlo. Pokud je Sa tak... nechcem ísť kúpať. Ale pokud je takové... Nechcem. Pokud je takové slnko, To nevadí, že je slnko. tak sa nekúp. Ja si dám farbu červenú. Taká pohodlnička, hotovo. Nedal sa nám vlúpať do baráku, Tobias, nedal sa nám vlúpať do baráku. Nejaké holky sa nám chcú vlúpať do baráku, zastrel ich. Tobias. Kde je? Poď sem Ideme po schodí. dole, iba jedenkrát. Sem poď, Tobias. Výtah, dole jedenkrát. Poď. Ja som jej tady videl, je tady išiel autom. Ale nejsú tu.
Alebo ja kúpim banku za 1 milión Robuxu. Pip, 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 pop, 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 pop. Kúpiť banku, hotovo. Kúpená banka. Takže sme boháči. No, to je dobré. Skenujem vírus, si tam nemáme. Nie zasi. Job, message, to nepotrebujeme. Ja hrajem Roblox v Robloxu. Ja hrajem Roblox z Robloxu. To Jakub... som už počul, Toťo. Tobias, poď hrať Roblox v Robloxu. Dobre, ale ukáž mi, kde je tu trezor. Dobre. Hlavne nerob. Tobiasek, ty si sa zbláznil, proste, že mňa prachy. Ale Kde si? to je hore. Ktorém si poschodí? To je hore, Kde je tati. trezor? Ale ja nevím, au. Nestrieľaj, ja iba hledám. No, kde je trezor? Áno. No? Ne, tady nic. Ne. No hľadaj. Ja chcem oné. A víš co? Apríl! To byla falošná zbraň. Jaj. Ja idem do výrivky. Počkaj, zamknuté. Ale sa mi dostať. Ja to nemôžem byť na výrivku. Však si odenkni. Odenkol. Co? Odenkol som ti dve ležiť na biriku. Ale ja fakt nevím, kde sú ty peníze. Ja si zapnem bublík. Tak, červená. Ale ja si dám modrú. Hotová. A ja idem. Ja sa idem. A bazén nemáš? Bazén nemám, iba birivku. Škoda. Ja si idem kúknúť na záhradu, či vážne nemáš bazén. Dobre, zi. Počkaj, odebem. Ne, nemusíš. A som na záhrade, nemusíš. Hej, ty si mi tam dal spacák. Ja ťa vidím. Ty si mi tam dal spacák. A jak sa teraz dostaneš hore? Makovičko makatá. Ja mám od teba roommate. Akože máš. Hej, Don Denkel. Ja to ty. Pod úplne hore. Ty vole. Bírivka je taká teplá. Tatara. Bírivka je teplá, pohodlná. Toto by som chcel mať stále. Ale škoda, že nemôžeme to iba vypožičané. Sa podobne hore desí. Asi niečo hledá. Kuba tady není. Hop. Kuba desí. Kuba, hovor desí. To Denkel. Podľa mňa nie do hora musel. Ja sa zamknem.
Ale Kubo, hovor, kde si. Som úplne dole. Dobre. Milujem ťa. Čuhy. Haló, Kubo, Kubík. Rýchlo hore. Rýchlo zamkni dvere. Rýchlo ty na skateboard. Zachráňte ma. Pozdajte mi roommate. Nedajte mi ban. Ja som chudák, po mne ide monstrum. Ono tam strieľa. Pomoc, polícia. To sa na mňa vykašľala. Musím rýchlo vytáhnuť mobil. Kde je mobil? Tu je mobil. Rýchlo. Volaj políciu. Ne, proč to nevolá, ty vole? Rýchlo, volaj. Rýchlo. Potrebujem pomoc. Tak zdvihnite policajti, kde ste. Títo dva policajti, ja neviem, sa vykašľať. Hoj. Proti tu ke mne. Jen sa kúknú, či už zmizlo to monstrum. To mňa asi zmizlo. Hej, je odemknuté. Ty vole, proč to nevedela? Rýchlo volaj políciu. Rýchlo volaj pomoc. Volaj pomoc. To byl prank, to jsem byl já celou dobu. Jaj. Ty. Oce. No co je, Lunuš? No tak, dámy a páni, ja sa s vami lúčim, Paťo ti natáčaj ďalej, aj keď tady nebudem, aj keď sa odpojím, proste natáčaj ďalej, aby to bolo dlhšie to video. A proč sa odpájaš? Protože sa idem hrať se psem. Dobre. Takže... Ale na poslednú chvíľu vám tedy toho psíka ukážem. No? A víš, že oni... Vidieť, lebo je černá a ja som v černom. Víš, že oni ho nevidia. Cez video. Škoda. To nevadí, takže čau. Máte sa krásne, máte tu natáčať ďalej, než to má mega dlhé video. A čau. Ne, to nemyslíš vážne, on fakt video to ukončil. Ne. Bohužiaľ.
Musím byť sám. Hotovo. Keď ste chceli ďalší video, tak zavolajte na ešte raz 0911 784 4003 a ja sa vám ozvem, keď budem môcť. Takže zase čau.